odkaz. Toto je skurvená výpoveď. Ja si nedávam servitky pred papulu. Ja hovorím, čo chcem, kedy chcem a kde chcem. Toto je pre všetkých debilov. Nezávidte vy falešné kurvy. Hľadte si svoje, nechytajte sa nás, stratte sa. Mier. Cigán, tomu ver, K.O.N. teda fakt, David Čoko, DJ Vič, na tvojej vlne, 2004, nás sa uši, brácho. Lezeš mi na nervy, už sú dobu, už ne... Čo je zas? No čo nedvíhaš? Čo by som nedvíhal do piči? No dojdeš teda? To čo som ti pred chvíľou povedal? To si nepamätáš, čo som ti pred chvíľou povedal? Čo ja viem, čo si mi povedal pred chvíľou? Kurva som povedal, že dojdem, ale teraz mám robotu. No ale dojdeš, ne? Áno, do piče. A čo robíš teraz? Na parku som. Ježiš, ty sa furt bojíš. Bábika moja čo? Kto bude platiť za ten telefón? To kto je tam? Musím končiť. S kým to voláš? Kto ti tam pičuje? Našúpané, tak začni strúhať. Zavolaj mi ty, dobré? Večer sa stretneme vonku na lavičkách. Nikam dnes večer nepôjdeš. Lečo treba zavárať. Všetko len ja sám. Ale jesť by ste chceli, banda hnilá. Doma budeš. Oco, ja telefonujem, dobre? To fotra tam máš? Počuješ, čo ja mám doma? A čo do piče kvôli mne zas? Rozbijem tvojmu fotrovi papulu, keď sa mu volá, čo nelúbiš. Už jej to zlož. Dobre, veď končím už. Povedz, že vím, kde býva. Nech pičuje, komu chce, ale nie mne. Lebo sa môže volať, čo stať. Aby sa mu potom nebolo ľúto. A tebe čo zas môj otec spravil? Ti zajebáva zas? Musí furt pičovať do mňa. Čo by do teba pičoval? Ma nejeb som počul. Ale hovno si počul. Furt máš niečo proti môjmu otcovi. Sieb do svojho, áno? To čo si povedala? Ja som asi nepočul dobre. Povedz to ešte raz, ty piči. Povedz to ešte raz do piče. Ja už radšej nič nehovorím, dobre? Do mňa ty kurva nebudeš pičovať. Kto ti je kurva? Vieš čo ťa môže moja? A ťa moja zlata nepotrebuje. Buď doma s otcom, si buď doma. Ty sa zbadáš, ty sa raz zbadáš. Tam. Haló? No položil. Sedlák. Čajky! No do piči. Je. Čistokrvný buzerant. Závislý a pusná. Nula. Čiže jebal goro mŕtvý pes do črevaty hovado vyjebané. Úplne. Čo máš? Čo? Kurvy si vyjebaný. Vychytávaš úplne chybičky, ty kokot. Však ozaj ti to jebe. Skurvy syn. Ozaj. Do mňa sa ješ obúvať, ty kokot. Ty žebrák tam stojíš jak kokot. Vychytávaš, aké má zas tenisky, aké zas mám vlasy, či mám retázku. Tak ozaj, koho to zaujíma? Výčasko pojebaný. Uver, nikdy mi to nedáš povedať do ksichtu, víš prečo? Lebo si vyjebaná závislivá nula, ty žebrák. Chápeš? A ty vieš volať, čo hovorí? Ty skurvisyn. Ty primitív vyjebaný. Úplne víš, že chodíš na internet, ty kokot, každý deň, tam si vymyslíš nejaké skurvené meno, šimie, alebo nejaký oný drobisk, skurvený, čo sa jebáva z manku každý deň, do chrapy. A toto robíš, tam patríš, tam je presne tvoj život, ty kokot, na internete, ty Andrák vyjebaný. Aby som nezabudol, ty v živote nebudeš jak ja, víš prečo? Lebo si vyjebaná závislivá nula, ty žebrák. Hej, Mo, svoj život držím v rukách, na nelutosných mukách. Ja mám hlavu hore. Tak teda, lutujem veľa vecí, ale beda, keď začnem lutovať na seba. Všetky omily som platil, tak mi treba. Nekradol som, pretože by bola bieda. Nelutujem, že sa viem a chcem sa predať, nezapredať. Haklivá téma, som hýbok telom, dušou som trieda. Nelutujem, že som pre nich hajzel, kurva koko, žiadna veda. Všetko toto, ešte oveľa vás, a môžem ich jebať.